Bola to nová skúsenosť, naučil som sa, keďže som spôsobil dopravnú nehodu, ako sa zachovať, proste bol to náraz, šupa. Človek si to vyskúša, je to fakt dobrá skúsenosť. Niečo nové, úplne niečo iné, čo človek v premávke normálne nezažije, iba v kritickej situácii. Dúfam, že sa mi takáto situácia v živote nestane. Pripraviť začínajúcich vodičov z radou študentov na krízové situácie v cestnej premávke je jedným z cieľov školy Šmiku, ktorej druhý ročník sa dnes uskutočnil na pôde Dopravnej akadémie v Žiline. Tu vznikol jeden z prvých simulátorov Šmiku na mokrej vozovke v rámci stredných škôl na Slovensku. Za volant si sadol aj žilinský župan Juraj Blanár, ktorý školu Šmiku otvoril. Ja sa vždy cítim na ceste a predovšetkým na cvičisku ako doma, pretože keď som ešte voľakedy za mladých čiast jazdil rally súťaže, tak práve takéto zručnosti sme si skúšali na uzavretých cestách. Pevne verím, že toto cvičisko poskytne mnohým našim mladým ľuďom, prvovodičom, dostatok skúseností, minimálne taký pocit zodpovednosti väčšej, keď budú na ceste a budú si uvedomovať, že čo všetko to vozidlo dokáže. Vodický preukaz je niečo podobné ako zbrojný preukaz. A to si treba v plnej vážnosti uvedomiť, pretože s autom sa dá aj zabíjať a už sa to nedá vrátiť späť. A preto je potrebné si túto zodpovednosť plne uvedomiť a robiť všetko preto, aby sme boli trénovaní a dokázali zvládať všetky situácie. Cieľová skupina školy Šmiku sú žiaci stredných škôl, ktorí majú vodičský preukaz len krátko. A práve takí vodiči, ktorí majú vodičský preukaz 1 až 2 roky, zapričinili minulý rok na území Žilinského kraja 218 nehôd. Toho roku za 3 mesiace bolo už 49 takýchto nehôd a hlavné príčiny je rýchlosť jazdy, nevenovanie sa základnej povinnosti, ale aj alkohol. V Mladí sme mali vodičov, ktorí mali vodický preukaz 1 až 2 roky pod vplyvom alkoholu jazdiacich 39. Čiže si myslím, že tie čísla sú naozaj dosť vysoké, napriek tomu, že tie opatrenia na cestách sami viete, že robíme naozaj významné, ale prakticky denne. Žiaci si vyskúšali krízové situácie za odborného dohľadu dopravného experta Jána Bazovského, ktorý vyzdvihol vybudovanie tohto trenažéra, kde sa dajú šmiky a spôsob jazdy nacvičiť v umelých podmienkach. Tí mladí vodiči nemajú skúsenosti a tieto skúsenosti je možné získať dvomi spôsobmi, buď priamo v premávke, čo síce má zas tragické následky, alebo potom na takýchto miestach, kde sa dajú tie šmiky a vôbec ten spôsob jazdy nacvičiť v tzv. Umelých podmienkach, ale kde nie sú vôbec ohrozené žiadne ľudské životy. Cieľom celého projektu je, aby sa na trenažéri nie len počas školy Šmiku, ale aj cez rok uskutočňovali kurzy pre tých, ktorí budú mať o to záujem. Nie len pre študentov, ale určite vznikne priestor aj pre ľudí z externého prostredia, ktorí si to budú chcieť vyskúšať na vlastnej koži.